Thank you.
Thank you.
Thank you.
From inside after mismatch or now with the cross screen. Trap, baseline, go. Okay, here you see the pass. Hey. We go. We start to be active. Hey, but careful, hey, always to the right. In the situation of the transition where we have no possibility to trap, he goes to the right, okay. Hey, careful now, in the ball. After timeout again, they go like crazy. Ben, inbound, Mia open for the ball, Ben, come inside, you cross, striker. Thank you.
Nešporná, Jokušace, Rostislav Bradov. Vyprával sa na chyba stredenia hodu strana, kde sa Valanci odchádza Ivana Pozitovi, najbolia Čepka, kde sa hosti odchádzajú Rostislav Bradov na rade Farsky, dole Ľudy Vyločka a Jak Švangovi, Dešov Prime, dva prestelov zdávajú, bez toho Pipovalice. To vidíme do dobrý doskok, Švanda a Kuba. Jo? Okay. Prosím vás, mají tam malé hráče, musíme rolovat. Miro, normálně musíme jít rol. Co budeme hrát? Jedna dolů na Kubu, ho brání ta nula. On nebude chtít bránit. Okay. Dohli tu tvrdě pro sebe. Kubo, nech si bálu, počkej chvilku a pátko. Jo? Takže jedna dolů hrajeme. Okay. Ale máme dva bonusy máme. Thank you.
Thank you.
Now let's go! Come on, fellas!
Yeah, yeah, I know, okay, but now, but guys, easy, easy, back, it's here. We go to one, we have the rebound, and then we give them another time. One step at a time, fellas. Normal chin. Normal chin, offense. Yeah, go on four-man side, okay? Normal chin. Good screens to open. Try to, you set the screen, and then try to stay low, then you create a separation, and then go. Here with the ball, it's aggressive. Oh, man! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Я помню, как он.
Thank you.
Na našom mikrofóne máme Michala Mazina. Pán tréner, v prvom rade obrovská gratulácia. Aké sú tie pocity, ktoré teraz prežívate? Neskutočné, neskutočné pocity. Úžasné pocity, poďme si užiť, urobili sme veľkú vec. Poďme k tomu samotnému zápasu, skúsme si ešte zhodnotiť. Viem, že vám lomcujú emócie, ale skúsme začať tou prvou polovicou. Týmu tam chýbali ofenzívne doskoky, ako ste to videli, čo ste chalánom vraveli v tých timeoutoch?
chýbali nám doskoky, chýbala nám agresivita v obrane, robili sme fauly na koše s faulom, ale zázračne sme to obratili, zázračne, ďakujem. Ktoré herné aspekty sa teda vylepšili v tom druhom polčase, lebo tam ste aj naozaj fantasticky. Ako musím povedať, že sme sa dostali do takého laufu, že už potom sa ťažko niečo zastavovalo, ako neskutočný lauf a obrovská energia sa tu vytvorila. Fú, neskutočné. Je to odmena aj pre tých fantastických fanúšikov, ktorí vás tu podporujú. Je, verím, že pre všetkých, ktorí tu dnes boli. Preto to je šport krásny, lebo ja neviem, koľko minút dokonca sme boli tak ďaleko, že sa tomu nedalo veriť a my sme to spravili, tak je to neskutočné. Ďakujem, pán tréner. Chcem zakývať priateľke a synčekovi domov. Ďakujem.